Tak čaute, dentálna hygiena pokračuje, december mesiac dentálnej hygieny. Veľa z vás písalo, žiadalo v skupine ústnu sprchu. Tak sme vyskúšali, alebo respektíve ideme vyskúšať, teraz dorazila ústna sprcha B10 od Oaklyn. Čo tam nájdeme? Nejaký manuál, samotnú nádobku, balenie nejaké na cestu, nástavce, fajn, no a samotný kábel na nabíjanie USB-C. Tak to by bolo zatiaľ k tomuto všetko. Počkáme si, aký bude výsledok a prinesieme ďalšie video. Odkaz nájdeš pod videom. Ahojte. Tak dnes my sme chceli predstaviť ústnu sprchu od Oaklyn. Konkrétne je to Oaklyn B10 ústna sprcha. A je to vec, ktorú by mal mať asi doma každý. Je to, nehovorím, že náhrada zubnej nite, ale veľmi kvalitne, dobre, aj vďaka otočnej 360 stupňov otočnej triske, ktoré sú mimochodom 4, kvalitne a veľmi dobre vyčistí medzizubný priestor. No, v balení sú teda samotná ústna sprcha, 4 dízy alebo trisky, jedna na klasické používanie, jedna na ortodoidné, ak som to dobre povedal, ďasná, proste pre citlivé ďasná. Ďalej je tu triska na zubné strojčeky, aj s kefkou, a potom na jazyk a na mäkké veci v ústach. Dobre, asi tak. V balení je ešte také prednostné vrecučko, kde sa zmestí ústna sprcha, ale bez trisky. Takže trisku treba vložiť tam a je to ako prenosné vrecučko. Má aj prispôsobiteľný takýto popruh. Niekto to bude držať priamo za telo a niekto si to môže chytiť, napríklad ten, kto má karpálny tunel, tak si to môže chytiť za tento popruh. Ten je samozrejme odnímateľný aj z vrchu, takže sa to dá dať dole, ale zase keď má niekto háčik, tak si to môže aj zaviesť. Tu je nápusť, na vodu, zmestí sa tam 2 deci, čo je dosť na jedno vyčistenie aj pravej aj ľavej strany ústnej dutiny. Potom je tu tlačítko na výmenu trisky, každá je 360. Výmena je úplne jednoduchá. Ďalej je tu zapnutie, vypnutie. Nemám to na vodu? Nemám. Striekame. Zapnutie, vypnutie. Potom je tu zmena od najsilnejšieho vlastne striekania, vibračného striekania po slabšie. To je pre také citlivé ďasná. Potom je tu ako časové striekanie, že nestrieka jednou silou, ale strieda.
Hej, napríklad takto. Hej, tie ostatné sú vlastne v jednej sile. A potom je tu posledný mód, ktorý je manuálny. Ak niekomu je ten čas dlhý na vyčistenie, lebo čak plné ústa vody, tak si môže zvoliť ten a pokiaľ drží ide, keď sa pustí nejde. Maličká nevýhoda toho je, že keď dojde voda, tak sa nevypne sám, hej. Treba to sledovať, aby sa vlastne to čerpadielko nepokazilo. Potom je tu IPX7 alebo USB-C nabíjačka s ochranou IPX7, takže kľudne však môže ísť pod vodu, poumývať celé. No a poslednom alebo naposledne je tu na čistenie vnútornej časti ústnej sprchy a nádobky na vodu. Nie každý má úplne dokonalú vodu, takže času na čas to vyčistiť treba. Je to na gumičke, takže ide, nehovorím, že ťažko, ale ťažšie von a aj trošku ťažšie dnu, hej, aby tá voda odtiaľ nešla von. Návod, ktorý možno je nepotrebný, ale nejaké informácie tam sú, je len teda v českom jazyku, slovenčina tam není, ako pri zubnej kefke Oakley-Nix, ale myslím si, že čeština tiež stačí. Je tam nejaký čínsko-anglický manuálik, že čo tam je, ako sa dáva tryska, ako sa voda dáva, ako sa voda vypúšťa a má tie extra úsmenky. Samozrejme je tam ešte kábel USB-C na nabíjanie a taktiež je vhodné, alebo není vhodné používať extra silné nabíjačky, rýchlo nabíjačky a GAN nabíjačky a všetky tieto nové nabíjačky, ale stačí 5W a 1 A, to znamená všetky staršie nabíjačky, ktoré sú, aby sa tá baterka zbytočne nepokazila. No. To je asi všetko, sú nejaké nápisy ešte na tom, čo to je IPX7, ochrana 2 deci vody. A tak, no a myšlienka na záver. Myšlienka na záver, myslím si, že toto by mal mať každý doma, pretože ja teda používam aj ústnu niť, medzizubné kefky, ale tak ako mi vyčistí toto medzizubný priestor, to nespraví ani niť, ani kefka. Takže počuli ste a to bude všetko. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a ak sa ti naše domové recenzie páčia, dajte nám like a prihláste sa na odber. Tak zatiaľ vidíme sa pri ďalšom videu.